Jak sa voláte? Zlomná skupina FIS. Dáve, nie? Skáde ste? Zo Snakova. Ty si vedúci? Jak sa voláš? Marian. Marian? Hej. A keď vás chcú na zabavu, alebo to, na jaké telefónne číslo voláť? Tak ešte raz? Na jaké telefónne číslo voláť, že by vás zavolali? 0940 235 895. Dobre. A ešte daj sa dať. Chlapci, bubeník, jak sa voláš? Jaroslav Bilu. Skáde si? Rabského. Z Rabského? A ty nie si z Osnakova? No, oni dvaja z Osnakova, oni Rabského. Ty si z Osnakova priamo tiež? My sme dvaja z Osnakova. Dobre. Ty sa jak voláš? Andrej. Andrej, či? Bilu. Bilu? A z Osnakova, hej? Aj. Dobre, tak ešte raz mi povedz o to telefónne číslo tvoje. 0940 235 8, takže hudobnú skupinu FIS, dobre utorím, hej, na akékoľvek podujatie, volajte. Áno. Daj sa ešte. Teraz prevozerajme, hej. No, chlapi. A takú, ja chcem romskú. Bo romské špianky sú najlepšie. Áno. Tak mi zahraj sa takú, čo vám všem bar spáči. Ďakujem, Žumie.